Nevím, boli jsme dvakrát na jazdoch, dvakrát jsme uspeli, takže veríme si a zatiaľ som rád, že nám to vychádza. Tak viem, že je to kvalitný hráč a má veľa skúseností a neviem, nejak brankár ide s tým, že je jedno, kto ide proti nemu, ten puk chce zastaviť, takže som rád, že dneska mi to vyšlo. Možno mal som aj trošku šťastia pri druhom nájazde, kde hráč netrafil bránu, ale tak pripraveným šťastie praje. Tam prišla nejaká situácia po buli, neviem, náš útočník sa snažil to vyhrať dole a zrazu to nejak vyletelo na mňa a neviem, prepadlo mi to, takže takýchto golov sa treba vyvarovať samozrejme.